V predposledný októbrový deň pripravili žiaci z cirkevnej spojenej školy krátky kultúrny program pre svojich starých rodičov ako poďakovanie za ich starostlivú lásku. Je aj človek v jeseni života, formovaný každodennými skúškami. Nech vám úsmev zdobí vašu tvár a srdiečko hmeje naša láska úcta k vám. Jeseň je umeleckým dielom prírody. Je ako krásna paleta, ktorá nás obdarúva pestrými farbami. Náš kultúrny program mal byť násobením lásky, nehy, obdivu vnúčat k starým rodičom, ktoré sú pre nich symbolom múdrosti, lásky, pokoja, tepla rodinného krbu. Učitelia sa snažili zapojiť všetky deti z 1. stupňa, ktoré rady predviedli svoje talenty. Starí rodičia boli dojatí a povzbudení zo svojich vnúčat. Čo si najviac vážiš na svojej starej mame? Že je veľmi dobrá a mi dakedy dáva všetko, čo ja budem chcieť. Na svojom detkovi si najviac vážim, že ma naučil chytať ryby. Mám vnúčku aj vnuka, najviac si na nich vážim, že sú ešte mladí, vidím sa v nich. Deti, vnúčatá sú pre mňa najväčším darom v živote. Vnúčatá učia ma tešiť sa z maličkosti, radovať sa z drobnosti, mať istotu v dospelých. Aj staroba môže byť darom, keď ju žijeme s láskou a spokojom. V závere vystúpenia deti rozdali starým rodičom pamätné listy s myšlienkou. No a teraz sa už chceme pozvať, alebo deti vás pozvať. Aj učiteľia, učiteľky naše, 1-4, na také milé posedenie. Popri krátkom občerstvení sa naskytol aj priestor na vzájomné rozhovory. Spokojní starí rodičia sa tešia už na ďalšie stretnutie o rok.